do toho druha a ťažko je spracovať, pretože ako minulý rok, keď sme mali mnoho cukra, takže kvasníci sa vyčerpali, tak nemohli ani prerobiť všetok ten cukor do alkohola, tak sme museli dávať chovu tým kvasnicam, aby sme mohli dostať to suché víno tak žiadané. No. Takže to je suché, preporúčam aj tým, čo majú problém s diabetisom, cukrom, tak si smú dovoliť, tak 2 decilitry vína denie, že im to istotne pomohne. Ľahšie aj zachrániť to suché víno a už všetci tí, ktorí majú rád moje víno, už vedie, že sa ja bavím výrobou tých suchých vínov. A čo sa týka kvalite, ťažko je vybrať z tých všetkých druhov vína, ktoré je najlepšie, lebo každý človek má svoju chuť inakšiu, čak aj na vôňu, aj na chuť, takže ako aj jedla, niekto má to jedlo radšej, niekto to, tak aj vína. Takže my máme teraz v ponuke Srbsku, koľko ja mám tie údaje, okolo 350 druhov vína sa núka v Srbsku, čo je evidentované. Okolo 250 druhov vínovej réve je zasiato v Srbsku. Takže vyrátajte, treba vybrať to, čo vám zodpovedá z tých všetkých vínov. Ale čo ešte chcem zdôrazniť, že víno je vlastne chova. Víno sa nepije. Víno sa je. Znamená, ten, ktorý do seba tak vyleje víno a nepocíti ho, nepocíti tú chuť, tú vôňu, tak netreba, aby pil. Preporúča sa od 3 deci do pol litre vína denie, že smieme si dovoliť použiť. Znamená, závisí aj človek, ktorou prácou sa baví. Tí fyzicky, ktorí robia ťažké práce, tí si smú dovoliť viac vína. Tí, čo robia menej fyzicky, tí si žiaľ Bohu smú dovoliť menej vína. Ale v každom prípade, že liek je, len keď sa to 3 decilitry vína denie popije. A ktoré vy najradšej pijete z vašich vín? Čo sa týka mňa, moje chuti, ja najradšej mám biele. Biele druhy, že sú ľahšie vína. Znamená, že to mi lepšie zodpovedá. Nie sú toľko silné. Ale mám také voľaké svoje obyčaje, že doplňa áno. Nič, potom už keď prejde poludne, potom už samozrejme, že aj vyčerpaný organizm potom už hľadá voľakú pomoc, tak potom už samozrejme, že najradšej chcem Riesling, ale ťažko je vrem, že sa rozhodnúť, ktoré, keď máte viac kvalitných vínov, ale najvyky si vyberám to najľahšie víno. A jediný je problém také, že sú spoločnosti voľaké, keď prídu ochutnávať víno, potom je veľký problém, keď s nimi musím ochutnať aj druhé víno, tak potom už to treba vydržať. No ale však aj tu sú také, môžeme povedať, pravidlá, že treba však ochutnať jedno, možno druhé a potom niečo aj zajesi a tak ďalej. Však. Práve ste teraz napomenuli, že treba povedať pár rečí, čo sa týka skladania vína a chove. Lebo veľmi je dôležitá vec, keď si vyberáme, ktoré víno budeme piť. Nie, závisne prvo, ktoré jedlo jeme. Znamená, že rúžové, ono je univerzálne, ono ide hneď ako aperitív. Znamená, ono ide so sírom, ide s našimi známymi kýflami. Znači, všetko, čo je slanové, čo nie je ťažké jedlo, znamená, to je roze. A roze ide aj s koláčikami. Znači, aj končíme, na čo sme si nezvykli u nás. Ale rúžové víno je také, že ono vás sleduje. Ono sa konkrétno pije na 16 stupňov. Biele vína sa pijú pomedzi 8 a 12 stupňov. Čo sa týka Rieslinga, Chardonnay a bielého Burgunda, čo ja mám, znamená, tie vína sa pijú, keď sa je ryba, hydina, znamená, ako by som ľahšie vysvetlil, bielo víno, bielo meso. To voľa ako ľahšie pochopiť. Znamená, biela mesa sa ľahšie. A potom už ide to vážnejšie víno, čo je ako je Portugízer, to je už dobre mladé víno. Ono už ide s paprikášom krumpľovým, vinohradníckým paprikášom, už s kvalitnejšími sírami. A vážne vína, ako čo je Cabernet, Vranac, Pinot Noir, alebo Černý Burgund, Merlot a Frankovka, nebudeme ani všetké rátať. Tu potom už klobáska, kulen, pečenie, prasacie, jahňacie, guláše dobrie od živočí a samozrejme aj bravčový guláš. Znamená, tak sa preporúča.
A červené víno sa pije na 20 do 22 stupne. Ale ja presne, keď tak rozprávam, navrhujem, aby každý po svojej chuči si to odriedil, ako ho bude piť. Ale oveľa lepšie to víno chuči, keď sa zloží s odriedenou chovou. Znamená, potom to víno aj dá svoju kvalitu. Tak záverom tohto rozhovoru a tohto prvého stretnutia aj v televíznych obrazovkách našej televízie, mohli by sme možno zakončiť o vašich plánoch na poli viničnom, na poli turistickom a možno aj na poli speváckom. Keď sme začali túto peknú robotu, dar od Pána Boha, treba tak povedať, vôbec som nerozmýšľal, že sa tak vážne budem baviť touto krásnou robotou. Vlastne začali sme hamblivo s tou 3 fertáre žinky, potom žinka je pol, potom už 3 hektáre. Tak sme nerozmýšľali o plánoch, vlastne, čo všetko to nosí za sebou. Predovšetkým veľmi krásny pozemok sme od rodičov dostali, kde sme hneď zasadili tie 3 fertáre žinky vinohradu, ale tam už je budovaná brána, kde sa púšťala voda a kde rozkvitlo jedno krásno jazero. A môj vinohrad vlastne padá do toho jazera. A hneď som ten istý rok, keď sme vinohrad sadili, zasadili topole. A tie topole sú už teraz také veľké, že je tam krásny chládok. A už som vlastne 15 rokov rozmýšľal o tom, že to, prečo by nevyužili tú krásnu prírodu a dotiahnuť tu ľudí, aby užívali v chládku popri našich specialitoch sremských, popri športovom rybolove a popri kúpaní. Tak potom nás to už napadlo potrochy, že robíme a robiť aj na tom poli, aby sme podmienky spravili o ľahké krajšie, keď tí hostia prídu, aby boli sklonení od dažďu, od slnka, od vietra. Takže to nám je teraz jeden problém väčší, že ešte viac času treba venovať aj druhým, čo sa týka nielen vinohradu a pivnici, ale aj hosťom, čo je, myslím, že najťažšie. No ale s ohľadom, že máme každý rok viac a viac vinohradníkov, viac a viac vinárov, lebo veľa sa tohto rokov robilo na tom, náš štát mnoho peňazí dal, aby sa sadili vinohrady a s tým, že už teraz máme veľa vinohradníkov, vinárov a veľká konkurencia v predaji vína, tak sme my prišli aj manželka na to, že tam urobíme ešte lepšie podmienky, aby sme tu dovázali, vlastne privítali hosti, ktorí majú rád samozrejme prvo pohárik vínka a potom majú rád peknú prírodu. A to je vlastne Frušská hora. Znači, Konkrétne je to Erdevík. Je to Erdevík, ktorý nemá voľaké fabrike, nie je to voľačo pokazenom povetria, nie je špinavá voda, takže to je jeden raj na zemi. Takže tu sme začali teraz na tom projekte robiť a každý rok voľačo pridodávame. Ak Pán Boh dajú, máme už plány tohto roku, že aj vináreň prešírime, že už plánujeme tu aj voľaktorú izbičku spraviť tí, ktorí chcú aj prenosovať, lebo najväčší je problém, že hostia chcú prenosovať a my nechceme na tom robiť. Lebo to sú už znovu väčšie a väčšie záväzky, kde my to nemôžeme vydržať. Lebo my robíme za teraz len jednodenné výlety, príjmeme ich, to je degustácia vínov, prichystáme naše známe kýfle, aj my vieme čufty tam v Erdevíku, urobiť sme sa pazove, naučili to robiť, no. Takže urobíme jeden zážitok a samozrejme, že kulem aj to sa na veky nájde a po potrebe sa dohovárame, či chystáme ešte ostatné jedlo. Ale najviac hosti si sami tam prírode chystajú, lebo tak sa dohodneme, že evo vám priestor, tanieri naše všetko a oni si to sami chystajú. Takže taký spoločný na veky veselí aj odindu. Samozrejme posle koštovky 8 do 10 druhov vína. No, možno by sme mohli aj trochu o tom speve. Spievate vo vinohrade? Alebo len pred mikrofónom? Absolútne veľa raz sa stane aj robotníci, keď sú také. Zvlášť keď vidím, že robota ide ako treba. Tak potom je to nálada ako način. Tak už aj moji robotníci, keď sú vo vinohrade, už vedia, že uľačo nie je zbačiť v tom poriadku, že nevyspevujú. Veľmi, veľmi často vo vinohrade spievam, ale v pivnici už menej.
lebo tam je veľa vážnejšia robota aj v pivnici s vínom, takže tu je celkom inak, aj tu sa myslí celkom inak robiť. A čo sa týka spievania, veľa raz hostí. Keď už vidím, že trochu je problém, že nie sú naladení, tak potom ja im pripomohnem, začnem spievať a potom sa už nálada pekná spraví. No. Teda dobrá pieseň, dobré víno a na záver aj dobrá báseň. Ďakujem. Tak s pohárikom vína a veršami zakončíme aj rozhovor. Ďakujem. Keď pútniče tohoto unáleného sveta ovlažíš svoje pery v zarosenej čaše znešeného nápoja, ktoré hrdo nosí názov víno, veď, že tento ušľachtilý nápoj, tento opojný nektár stelesňuje silu zeme, krásu slnečných lúčov, pretvorený na hroznové víno. Cez tento nápoj úsmev tvoj zažiari, sladká opojnosť poniesie tvojho ducha, vízia budúcnosť ružovie a pomôže ti zabudnúť na starosť všedných dní. Ušľachtilosť tohoto nápoja zaslúhuje, aby jeho pitie bolo vždy chutným nápojom pre pijúcich, aby vždy slúžilo na zdravie a potešenie všetkých nás. Preto sa poodávno i hovorí in vino veritas ergo bebimus. Vo víne je pravda, preto pijme ho. Na zdravie. Na zdravie. Pred žiakmi základnej školy Janka Čmelíka v utorok bol premiérne predvedený projekt Art Centra Chlieb a hry. Príbeh vtáka. Ide o pohybové predstavenie, ktorom hrajú traja debutanti. Divadlo v obraze, obraz v divadle alebo príbeh vtáka názov je novej choreodramy Art Centra Chlieb a hry zo Starej Pazovy. Námet, réžiu, total design a výber hudby podpisuje Miroslav Benka, ktorý hovorí, že konvenčné divadlo skúma ľudské osudy, avšak veľmi je zaujímavý aj život vtákov a zvierat vôbec. Klasičné konvenčné divadlo sa zaoberá však človekom a ľudským osudom, každodenným situáciami. A tom, ako ľudia sa majú radi, ako sa nenávidia, čo sa deje, aké sú trampoty medzi nimi, tak dorozumenia alebo nedorozumenia. Medzi tým veľmi málo alebo nie tak často si všímame, ako to je u zvierat, ako je to u vtákov, ako oni tiež majú svoj osobitný život, by som povedal osobitný kód správania, možno ktorý je nám, ľuďom, nerozumiteľný. A mne nejaké bolo zaujímavo, že sadnú si na lavičku a pozerať, ako si to vtáci navzájom, ako si prídu ku sebe, ako komunikáciu nadviažu, ako sa stravujú, ako a tak ďalej. Proste myslím si od tej včielky, čiže od mravca, že až po človeka fakt. Každý má svoj osobitný život, osobitný spôsob správania. V predstavení hrajú Marko Vareca, Tatiana Miklanová a Alexandra Havranová. Síce všetci traja debutanti, ale podarilo sa im dočariť príbehy vtáčej rodiny. Ako sa im robilo na predstavení? Trocha mám aj trému, aj som unavený, bolo pretože pohybové divadlo, takže ale dobre, to ja sa nazdám dopadlo. Všetci sme skúmali spolu, bolo troška namáhavejšie, lebo je dosť pohybov aj tak, ale snažili sme sa super. Spokojní sme. Myslím si, že je pohybové divadlo namáhavejšie, pretože ním to textu aj všetko sa myslí ukázať pohybom. Oni stvárnili svojho imaginárneho, univerzálneho vtáka, ktorý sa tak ako aj človek rodí, žije a mrie. Myslím si, že skúšky boli užitočné, že sme veľmi pekne robili, veľmi pekne sme sa kamarátili, najmä oni sami navzájom robili. Veľmi často sa stávalo, že som nemohol prísť na skúšky, ale som im vysvetlil nejaký základ, akým smerom by mali ísť, aj dotvárali. Znamená, skúšky sa skladali z toho, že niečo sme vytvorili, niečo sme urobili, nejakú situáciu, potom sme si sadli, sme sa rozprávali.